Vitajte pri dnešnom videu. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta mysle. Myseľ, ten neviditeľný priestor, kde sa odohráva všetko, čo vnímame, cítime a myslíme. Budeme hovoriť o tom, ako funguje, aký má vplyv na náš život a ako ju môžeme ovládať, aby sme dosiahli svoje ciele. Tak si nájdite pohodlné miesto, uvoľnite sa a poďme na to. Čo je myseľ? Myseľ môžeme chápať ako súbor našich myšlienok, pocitov, spomienok a vnútorného prežívania. Psychológovia ju často rozdeľujú na vedomú a podvedomú časť. Vedomá myseľ, to je tá časť, ktorú aktívne ovládame. Napríklad, keď sa rozhodujeme, čo si oblečieme, alebo keď počítame matematický príklad. Podvedomá myseľ, tá je ako obrovská databáza. Uchováva naše návyky, spomienky, ale aj emócie, ktoré si nemusíme vždy uvedomovať. Zaujímavé je, že podvedomie má na naše rozhodnutia a správanie oveľa väčší vplyv, než si myslíme. Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, prečo robíte niektoré veci automaticky? Ako ovplyvňuje myseľ náš život? Myseľ je mocný nástroj, dokáže nás posunúť vpred, ale tiež nás môže brzdiť. Sila myšlienok. To, na čo myslíme, sa často stáva našou realitou. Ak si opakujete negatívne frázy ako to nezvládnem, váš mozog tomu začne veriť a prispôsobí tomu vaše správanie. Naopak, pozitívne afirmácie dokážu prebudiť motiváciu a energiu. Vnímanie sveta, myseľ filtruje realitu. Dvaja ľudia môžu zažiť tú istú situáciu úplne inak. Jeden ju vidí ako problém, druhý ako príležitosť. Je to len otázka perspektívy. Podvedomé programy. Naša myseľ často beží na autopilotovi. Návyky a presvedčenia, ktoré sme si osvojili v detstve, môžu ovplyvňovať naše každodenné rozhodnutia. Preto je dôležité naučiť sa tieto programy rozpoznať a vedome ich meniť. Ako ovládať svoju myseľ? Ovládanie mysle si vyžaduje prax, ale je to možné. Tu je niekoľko krokov, ako začať. Meditácia. Jednoduché sústredenie na svoj dých pomáha upokojiť myseľ a uvedomiť si svoje myšlienky. Skúste začať s 5 minútami denne. Pozitívne afirmácie. Každý deň si zopakujte niečo pozitívne. Napríklad, som schopná dosiahnuť svoje ciele. Vizualizácia. Predstavujte si, ako užijete život, po akom túžite. Vizualizácia motivuje myseľ, aby hľadala cesty, ako túto realitu uskutočniť. Práca s emóciami. Naučte sa rozpoznať a prijať svoje emócie. Namiesto potláčania ich spracujte, napríklad cez písanie denníka alebo rozhovor. Vedenie mysle cez otázky. Pýtajte sa sami seba otázky, ktoré vás posúvajú ďalej. Namiesto prečo sa mi to deje, sa opýtajte, čo sa z toho môžem naučiť. Prečo sa o myseľ starať? Rovnako ako sa staráme o telo, potrebujeme sa starať aj o myseľ. Stres, negatívne myšlienky či zanedbanie duševného zdravia môžu viesť k problémom, ako sú úzkosť či depresia. Naopak, keď venujeme mysli pozornosť, cítime sa vyrovnanejší, šťastnejší a sme schopní lepšie zvládať životné výzvy. Naša myseľ je nástroj, ktorý máme všetci k dispozícii. Je len na nás, ako ho využijeme. Pamätajte, že malé kroky každý deň môžu viesť k obrovským zmenám. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like, zdieľajte ho a nezabudnite na odber, aby vám neušli ďalšie témy. A do komentárov mi napíšte, ako pracujete so svojou mysľou vy. Vidíme sa na budúce.